Dobrý večer. My sme iniciatíva Na streche, aktuálne aj pod pyramidou, ktorá sa vyše roka snaží o vybudovanie mestskej komunitnej záhrady na streche. Je nás tu veľa preto, lebo sme si povedali od začiatku, že to chceme robiť spoločne, bez nejakého šéfa alebo projektového manažera. Tak najprv všetkých predstavím, aby oni potom nemuseli. Ja som Slavo Uhrín, Michala Hrnčárová, Dominika Belanská, bloglárka Ivanegová, Martin Kuštek. Tu vidíte našu odyseu s hľadaním vhodného priestoru. Najprv obchodný dom Dunaj, potom vpravo Tesco na Kamennom námestí, Stará tržnica a nakoniec Slovenský rozhlas. Toto je strešná terasa nad kultúrnym centrom Dunaj, kde to malo vzniknúť najprv. Nepodarilo sa to z technických príčin, urobili sme tam ale podujatie Pionieri nevyužívaných mestských priestorov, na ktorom sme oznámili prvýkrát verejne aj našu iniciatívu s výzvou, že nech sa ľudia pridávajú. No a keďže sa to tam nepodarilo, tak sme hľadali ďalej, že kde, a robili sme si prieskumy, mapovali priestory vhodné, ktoré by nám vyhovovali, lebo tie špecifika a podmienky sú tam veľmi technicky náročné. Predávam slovo bloglárke. No a naše snahy sa usmernili na dve špecifické priestory a hlavne obchodného domu bývalého prioru na Kamennom námestí, ktoré po dlhých rokovaniach nám konečne nevyšlo. A potom sme sa snažili získať priestor strechy Starej tržnice, ale potom sme zistili, že vlastne cesta na strechu je strmá, náročná, ako nejaké točité schodište, tak sme museli začať na prízemí a začali sme rôznymi tvorivými dielňami v Starej tržnici počas trhoch. Každú druhú sobotu toto leto robili sme rozličné workshopy o mestskej mikroklíme, o hydroponickom pestovaní. A taktiež sme si, tak povediac, adoptovali nádvoríčko Primaciálneho paláca, kde sme v tej najintenzívnejšej záhradkárskej sezóne hlavne nepestovali rastlinky, ale myšlienky a pravidelne sme tam organizovali veľmi zaujímavé debaty ohľadom aktívneho občianstva. No a potom sme si vysneli náš vytýčený cieľ, krásnu, ako pre koho, ale veľmi dôležitú ikonickú budovu Slovenského rozhlasu, ktorá bola dlhé roky nevyužívaná. A potom sa stalo, čo sa snáď stane raz legendou. To, čo sa stalo, je... Mnohí sa pýtajú, že ako sme rozhýbali slovenskú televíziu, takú štruktúru. Stalo sa to, že som zavolal rok potom, ako ten deň, keď nám vlastne Tesco zrušilo projekt, tak mu dalo Hrošovi, to je ten pán napravo, pán Žitko z Rádia FM, a tam mi dal vedieť, že Vinco s tým súhlasí a máme prísť na budúci týždeň. To, čo sme spravili, je to, čo je pre nás dôležité, to, čo je pre mňa dôležité, ja nie som záhradkár, a sú ľudia. Tuto vidíte mapu komunít, ktorú sme si spravili okolo rozhlasu, lebo dôležitou témou je participácia a spoluvytváranie toho priestoru. A toto je, tento obrázok dole vlastne sme vytvárali spolu so študentmi, a to hore je záznam z komunitnej diskusie World Café, kde sa zapájali ľudia, že akým spôsobom vlastne začí susedstvo v rámci rozhlasu. Čo to prakticky znamená, tá participácia a spoluvytváranie, to vidíte na obrázku. Tam hore hlavou sú bezdomovci, ľudia bezdomova z denného centra Domec na Mýtnej, ktorých účasť mnohých prekvapila a volávali podnetnou skúsenosťou. Tu dole sú susedia, deti a neposlednom rade Afričania. To, čo všetkých týchto ľudí môže spájať, a to, čo spája všetkých nás, je, že potrebujeme jesť. Vôbec však nie je jedno, odkiaľ to jedlo prichádza, kto ho vypestuje, akým spôsobom. A je veľmi dôležité, aby sme aj my, ktorí žijeme v meste, mali možnosť vypestovať si svoje vlastné jedlo. A na rozdiel od súkromnej záhradky, ak pestujeme spoločne v priestore, ktorý zdieľame, tak je to úplne iná skúsenosť, lebo jednoducho je potrebné, aby sme spolu komunikovali, ale čo je skvelé, všetky tieto zážitky od sadenia toho malého semiačka až po rast tej rastliny a v konečnom dôsledku aj to vychutnanie si toho pôžitku z jedenia môžeme zažiť spoločne v záhrade.
K tomu vedie ale dlhá cesta, aby sa všetky tieto udalosti tam udiať mohli, aby tam niečo mohlo vyrásť a je nás na to treba viacej. Pomáhajú nám ľudia z rôznych odborov, aj my sme z rôznych odborov a práve tento lavičko kochlík, ako to nazývame, troška nespisovne, nám pomohli spraviť ľudia, doktorandi a študenti z Ústavu experimentálnej a ekologickej architektúry Slovenskej technickej univerzity. Takže ako sami vidíte, v Mestskej záhrade pod pyramidou je vždy veľa práce. Na to, aby sme mohli premeniť tento priestor na mestský park alebo mestskú záhradu, potrebujeme ho vyčistiť, potrebujeme nanosiť množstvo zeminy a tu platí viac ako kdekoľvek inde, že kto chce žať, musí najprv siať. Tej práce je naozaj veľa a spôsobov, ako sa môže kdokoľvek z vás zapojiť. Týmto by sme vás teda chceli srdečne pozvať, priložiť ruku k dielu. Ten spôsob si každý nájde sám, nemusí to byť vyslovene len nejaká takáto manuálna práca, ale stále máme množstvo priestoru pre rôzne odbory ako architekti, dizajneri a teda, aby ste nehovorili, že vás lákame len na prácu, tak na streche bude prebiehať, alebo teda v záhrade pod pyramidou bude prebiehať množstvo eventov, niektoré už aj prebehli. Boli to rôzne koncerty, eventy ako World Cafe, posedenia pri káve, pri pive, ale takisto aj vysádzanie. No a teda všetci ste srdečne pozvaní a budeme veľmi radi, keď nás kľudne aj tu cez prestávku alebo po skončení oslovíte a môžeme spolu podebatiť o tom, ako sa môžete zapojiť do tejto iniciatívy, hovorím, či už z nejakého profesného hľadiska alebo kľudne si aj adoptovať nejaký kochlík a vysiať si svoje vlastné rastliny. Ďakujeme.